Aj tento rok, koniec augusta, patril tradičnému podujatiu Považsko-Bystrický motocykel. Počasie organizátorom prialo a posledný ročník opäť venovali prototypu, ktorý predstavili verejnosti. Tak je to už tradičná prehliadka, súťažná prehliadka motocyklov vyrábaných v Považskej Bystrici, Považsko-Bystrický motocykel, a máme 11. ročník. Od minulého ročníka sme začali predstavovať prototypy, čiže motocykle, ktoré zišli z dielne prototypovej vývoja motorových vozidel, možno v jednom alebo v pár kusoch. Tentokrát je to elektromoped L-Star, ktorý, pokiaľ vieme, tak boli zachované dva kusy, ale bolo ich troška vyrobených viac. A už vidíme, že pred 45 rokmi bola snaha o elektrifikáciu, avšak ide iba o také vozidlo, ktoré bola skúškou konštruktérov. Nikdy sa nemalo sériovo vyrábať, pretože vtedy súčasné alebo vtedajšie zdroje napätia neboli vôbec dostatočné a samotný L-Star mal dojazd iba 31 kilometrov. Už 11 rokov sa v priestoroch pred kinom Mier raz ročne stretávajú bývalí zamestnanci Považsko-Bystrických strojární, majitelia motocyklov a motoristickí nadšenci. V tomto roku sa podujatia zúčastnilo približne 50 zaregistrovaných motorkárov. Po minulé ročníky bola troška menšia, ale zapričinilo to zlé počasie. U nás v Považskej Bystrici to vyzeralo do obeda dobre, ale vždy nám skazil dážď záverečný ceremoniál odovzdávania cien. Vieme od kolegov z iných klubov Slovenska a priateľov, že neprišli, pretože u nich sa počasie ale skutočne vybláznilo a jazda na motocykli z Martina v daždi ako je veľmi ťažká, jeden z prípadov. Teraz vyzerá byť, že je veľmi pekne, dúfajme, že to vydrží, že žiadna búrka nepríde, tak preto očakávame, že príde viac účastníkov. Ako môžeme vidieť, už sa to tu krásne zaplňa a v súčasnosti máme cez 40 účastníkov, ale ja verím, že prekročíme limit 60. Pre prihlásených účastníkov boli pripravené rôzne súťaže a pre ostatných návštevníkov sprievodný program. Súťažiacich hodnotila odborná porota vo viacerých kategóriách. Už býva takým zvykom, že Považsko-Bystrický motocykel obsahuje jazdu zručnosti. Tu si asi ukážu svoj fortiel v ovládaní motocyklu. Máme ju rozdelenú samozrejme do dvoch kategórií, moped a motocykel, pretože to sa nedá porovnať pri jazde. Mopedisti majú značnú výhodu, pretože majú automatickú spojku, kdežto motocyklisti musia ľavou rukou ovládať spojku. A teraz sme zaviedli opäť Manínsky okruh do centra mesta, respektíve nie do centra mesta, ale po celom meste. Avšak teraz iba jazdou v kolóne, v uzavretej kolóne, ale snaď v budúcich ročníkoch urobíme na trati pôvodného Manínskeho okruhu závod pravidelnosti. To je taký náš cieľ do budúcna Považsko-Bystrického motocyklu, pretože Manínsky okruh bol závod, ktorý sa jazdil v Považskej Bystrici od roku 1948 do roku 1950. Na podujatí verejnosť poznala aj novú knihu od autora Zdena Meckera najstaršieho s názvom Babeta a Korádo, druhý diel. Ostávame stále v tejto tradícii a minulý rok uzrela svetlo sveta publikácia Babeta a Korádo, prvý diel, a včera sme práve pokrstili druhý diel tejto rozsiahlej monografie 512 stranovej o Považsko-Bystrických motocykloch. Verím, že je to krásny pomník nielen považským strojárňam a vývoju motocyklov, ale aj celému mestu Považská Bystrica, pretože mopedy skutočne naše mesto preslavili. Vyvážali sa do 80 krajín sveta a moped Corrado posledný bol posledným motocyklom vyrobeným na Slovensku v roku 2005 a zišiel z pásu spoločnosti Manet, akciová spoločnosť, ktorá v roku 2005 skrachovala.